Tak čaute ľudia, vás vítam u dnešného videjka. V dnešnom videjku tu máme opäť Fortnite. Ale je to tu zase učenie na hranie na klávesnici. A my hneď ideme na to. Zapíname Battle Royale a dávame ready. A vidíte, že mám takýto zadarmo skin. To vám, keď dohrám túto hru, vám poviem, čo musíte urobiť a budete mať tento skin. Dávam nápovedu. Musíte si zapnúť Lego Fortnite. To je jedna rada. A to vám už poviem neskôr vo videjku. Tak nám už to tam dáva ľudia. Ale aby ste sa mysleli, včera vyšiel diel, že hrám sa učím hrať na klávesnici čas 1 a bol som tam s Dreamaxom. S tým teraz nie som. Ale teraz to zatiaľ učím sám. A dneska by som chcel natočiť ešte jedno videjko, ktoré by malo výsť zajtra. Takže nezabudnite sa pozrieť na môj kanál aj zajtra. Neviem, kedy to budete pozerať, akože. Dík za na to. Iba celý vol. Neviem, že tam. Čakaj. Čiže to je F-ko. Takto sa stala ste. Skúsime byť. Máme do sa nedá. Kámo, ja to kašlem. Ok. Musíme si gridy na to. A my už sme v autobuse. Tak pozrime si, kde padáme. Mohli by sme si, myslím, padnúť aj semka. Tak. My ideme na to, padáme sem. Akože už som aj ľudia, akože už trénoval som na to. Ale neviem, či som až taký dobrý na to. Môže. A zanechajte odber, like a zvoneček, aby vám neuniklo ďalšie videjka, ako sa budem učiť hrať na klávesnici. A kľudne to môže byť aj normálne proste play Fortnite. Dneska možno by mohlo výjsť aj bonusové videjko, to ešte uvidím. Ako budem to stíhať všetko. A podľa toho natočím videjko, uvidíte. Pozrite sa, dneska to padá. Nepadá hlavne vždycky. Minulo sa padá tam, ale tu je insta legendary čestka, ale počkaj, vlastne tu nám nič nepadlo. Už dvakrát mi tu nič nepadlo. Tak nevadí, vyskúšame. Tu budeme teraz ľahko. Pani mi takto. A tačka. Nie je najhoršia, nie je najlepšia, ale nie je najhoršia. Aspoň dá to. Nepadlo mi iba goldy. Ktorých mám už veľa. Tak a pôjdeme vyfajtiť toho botíka, čo tam padal. Musí zatiaľ byť šielda. To. Poď head, vidíš ich jeden. Je to. Ja hodím čo dovolím. Ideme ho vysprejovať. Bum, skočíme, bum, bum. Bum, bum. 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 Mám ho. A máme prvý kill. Takže dobre, máme hneď killa. Nie som taký marný, ako som si myslel. Ojojoj.
lepší brokovnice by se mi zišla. Klávesnici je ľahký aim. Kde padly dve veľmi dobré zbraně. Prosím tam, a si vyhodíme. Jo, nevím vůbec. Počkej, pečku mám tam pořád. Tak, tohle jsem si tak nastavoval. A mám dost materiálu na Skybase, poklidný, ale nechci tam hrát Skybase. Takže se tam fouknu. Použijeme to. No ale čemu je to tak nechci? Protože ho vám tak lehko někde nenajdeme. Ale keď čaším toto, nikdy nechápem, lebo sú tu niekoľko takýchto, ktoré majú viac HP a ktoré majú menej, toto majú sa dosť týchto veľmi. Toto majú menej. Takže železo mám full. Čekám, mi treba. Brokovnice by sa mi hodili. Zatrubíme si na cestu. Je možné, že to ani klávesnice tam. Nemládnu to takovým klávesnice. No, vládnu na to, že ale prsty nevládnu. Prečo mi nepadajú úplne na nič veci, tam, kde to už bolo. To nie je tak. Toho som prišiel. Tento. Amo, jak tu mohol nechať katanu, typek? Ja som nespočul. Že znovu posúva myška sama. Amo! Stojí bez, kámo, aký sú najlepšie svetá. Mal šancu. No, to neviem. Ja aspoň hapám.
Ideme zabíjať tohto bossa. Na to, že týmto skutkom to nemám nejlepšie. Tam se dajú do obycelka, počkaj, či tam pohybuje myška. Pohybuje sa. Odkiaľ to bolo? Kde som to chvíľ? No sa mi zdalo, že bola posledná chvíľa. Tam je vlastne zhltný. Co čeká? Tam ja, to je toto, musíme zabiť týchto. Ja som dead. Ešte jeden. Jasne, ale čo som tomu spravil ja? Kde je ten typek? Terminál, kámo! No dobre mě zabil. Kámo, já vám ještě ukážem to jako na ten skin. Jak na ten skin, aby jsme ho mali. A já vám ještě ukážem to skin. Tak půjdete do Lego Fortniteu. To jsem. No skin. Dáte edit file. Kliknite na Emmy, potom idete semka na kombat a tiež kliknete na Emmy. A idete naspäť. Tak. Idete sem a dáte Battle Royale. Ale počkajte, musím sa vlastne počkať. To som to spravil. To je to. Sem. Tak to musíte mať. A to môžete Fortnite. A idete do Battle Royale. A budete mať tento skin. No takže to je všetko asi z dnešného videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, zanechajte odber, like a zvoneček. A sa s vami lúčim a vidíme sa možno pri ďalšom videjku. Čaute.